Pojď taky hovoru, že nešli do garáže a to to do garáže. Široké, riadiť to má. Tak ono môže ísť. Hej, poď. To bude to chlopia tie stupačky, to nemá, musí sa naprd. Ty neposúvaj, ja tu si zahodíš. Super. Netreba ani zozadu tlačiť? To musíš si zahodiť do boku, to nemám kam ísť. A potom to musíme točiť. Zahodiť a tým naskúšať. No. A ja si nemám kam. Teraz to bude najhoršie. Treba si pomôcť. A nech si pomôcť. Tak aspoň zozadu. Aspoň to je rovnováha. Ideš? Ideš? Chceš rukavice? Motorku, ne Vlada. To mi je ľahké. No tam. Hore. Super, sa musíš tam dať do boku. To si potrebujem, ale keď ju pustím, tak padne. Nepadne. Nepadne, je to mesiu. Teraz ja. Tu som nikdy našej. Máš plasty. Máte plasty. Nemám nič. No a je to hotové. To je posledný karma. Posledný